Je to dáma zo showbiznisu? Áno. Zo Slovenska? Zo Slovenska. Z mesa a kosti. Dobre sme sa pobavili. Je to herečka. Áno. Wow, herečka, dobre, ktorá účinkuje aj s našou Jankou. Ako nie, so mnou. Nie. Viem, koho myslel. Akokoľvek som chcel povedať. Som listoval v svojej knižnici a nenašiel som tú spoluprácu. Mm-hmm. Jani. Takže, a poznám sa s ňou? Poznáte, áno. Osobne? Osobne. Nie, iba nákladne. Je to aj divadelná herečka? Aj. Hrala aj v divadelných predstaveniach. Takže hovorím správne, ak hovorím, že nie sme kolegyne z jedného divadla, lebo to by sme asi spolu účinkovali. Áno, to hovoríš dobre. No, veľmi správne. Vzdelanie, teraz daj vzdelanie. Prestaň. Sme rovesničky? Áno. Áno? Nie. Nie? Trochu? Ani nie. Plus minus 10? Plus minus 10. Smerom nahor? Nie. Nadol? Ale koho to myslíš? Záleží, koho myslíš. Ja som smerom nahor od nej staršia? Nie. Dobre. Dostala si nie, idem ja. Som nie. To znamená 30, od Janky takže 10 plus. Plus. Mm-hmm. Dobre. Príjemný dobrý večer, vinčujem. Dobrý večer. Chcel by sa... Stále sa do toho montuješ, Vlado. Teda stále má nejaké trvalé angažmá v jednom z divadiel slovenského... Nie. Nie, ďakujem pekne, dovidenia. Nemá trvalé angažmá. Vzdelanie, teraz vzdelanie. Seriál to bude. Vzdelanie, a či sama, alebo v kolektíve. Toto treba vedieť. Ja nejdem teraz, ideš ty. Dobre. Ja tvoje si opakujem, tvoje otázky dnešného večera. Zásadné. Už sme sa niekedy stretli? Áno. Aj. A účinkuje v niektorom zo seriálov, ktoré bežia na televízii? Áno. Joli? Stretli sme sa až tak, že... Že čau? Že čau, že týkame si? Hej. Áno. Nebude to Miška? Teraz ktorá? Ktorá? Miška. Čo bývať, čo na ňo, nie? My sme jeden ročník, podľa mňa. Okay. Možno je o rok mladšia. Mm-hmm. Účinkuje v seriáli z lekárskeho prostredia? Nie. Dobre, tak nemocnica preč. Mm-hmm. No, keby si mi tak bol tak láskavý, milý Miško, poradil, lebo ja nevidím nič. Ultimátum, že či je to ultimátum. Už viem, kto to je. Ty vieš? Mm-hmm. Janka, tak len daj tak tip. Je to seriál Ultimátum? Áno, to... Je tam jedna z veľmi výrazných postav. Hlavná. Netlač na to, volajme keď to inak hlavná reformuloval. Chcem do toho Janke, nerozumieš? Už teraz jej nedajú viac honorár. Už to predtým si mal hovoriť, že hlavná, keď, no, tak, keď ju obsadzovali. A to vyzerá tak, že ty ideš na istotu o chvíľočku. Nie, ja chcem práve, aby to bola Janka. Lebo stále v poradí. Áno, veď nech je. No ale veď môžeš nám... My si tu pomáhame, Janka. Tak sa spýtaj, či má aj podcast. Podkan? Musíš artikulovať, lebo som rozumel podkan. Podcast. Takže zase Miška. Máte, prosím vás, aj svoj vlastný podcast? Ale táto herečka má svoj podcast. Bože. No tak. To už napríklad... Hej, dobre. No. On Maria stále mimo. My si tu, Janka, pomáhame. A tak čo mám teraz? Sa, či dobre, je v tom podcaste... Je prvé meno je Martina. Nie. No. Tak ideš. Aké je jej prvé meno? Martina. Miška. Miška tu už raz padlo, je to správne? No, aha, je to Miška Majerníková. Majerníková. Áno! Bravo! Čau. Ahoj, Miška. Ja by som iba Miškovi chcela povedať, že podcast, to je... Taká forma vysvetlím audio. To, áno, prosím. Viem, také, čo už je každý rádio. Ja viem, že si v tej generácii už asi ešte netušíš, že čo je podcast, ale vieš, no. Neboj, aj teba niekedy pozveme, keď budeš mať chuť. No, veď to. No, my ti zase porozprávame o druhej svetovej vojne. Ja. Niekedy. Čo? Máš pravdu, inak Vládko veľakrát hovorí do veci a je sa o to netýka. Toto je nebezpečný host. Nie, vôbec, ale veľmi vôbec, sympatický, vôbec. Krásny. Ja viem, že ty si veselá duša. A v tomto seriáli ale až taká veselá asi nie si. Nie, vôbec nie. Nie je tam veľmi dôvod, tak ako s Koleníkom vyjednávame tam. A zasa Koleník. Zase Koleník, však ale chvála Bohu, veď ty taký dobrý, čo urobíš. Čoho sa ešte dočkáme v ultimáte? No, v podstate je to 8-dielná taká miniséria, ale nadúpaná šialene úplne. A bolo to ťažké natáčanie? To šialene ťažké natáčanie. Či si to aj užívala trošku? Užívala, pamätám si taký moment, že
sme mali byť takí tí drsní, čo idú k tej situácii a teraz tak ťahajú toho Janka. A ja hovorím, počúvaj, toto je presne, čo na tej škole sme tak čakali, že budeme robiť. Len keď to človek ide ten 80. krát, tak už tak prejde tá chuť, ale boli tam tieto situácie, kedy to bolo super a boli situácie, kedy som chcela byť doma. No. Mm-hmm. Bolo to ťažké. A situácie, kedy si chcela byť doma, vyzerajú ako? 16 hodín na štrkovisku v blate, kde ja som bola v marci v Dunaji. Sice som mala neoprén, ale bolo to šialené. Žiadna, akože to, že hygiena, alebo čo, že nehovorím, ale brutálna únava, špina, nervy, stres, nemáš sa kde veľmi ukojiť, chceš to urobiť dobre. Takže to bolo také, že... To už som mala dosť. Ten herecký chlebiček nebýva vždy úplne jednoduchý, ale... V zlievarniach napríklad je to veľmi ľahké, alebo niekde... No, ale nie, je. Len ľudia majú niekedy predstavu, že to vaše povolanie je také, že easy peasy a ono to nemusí byť vždy. Nie, ale zase je pravda, že pri tomto hereckom chlebičku, keď človek aj po 10 hodinách je unavený, tak stále tam je nejaký kolega, ktorý môže povedať vtip, akože to teraz bagatelizujem, ale naozaj, a urobiť tú náladu, kdežto v zlievarniach, alebo kto ti povie vtip, vieš? Ale toto nehovoríme, pretože... aby sme ľutovali hercov. V žiadnom prípade nie, lebo je to naozaj krásna práca s fantastickým výsledkom a je to hlavne práca, z ktorej vy by ste mali mať osoch, to znamená ten seriál. Kto bude vrah? No tak naozaj sa toto pýtaš, Vládko? Nemôžem povedať, veď. Ale vieš, to spoiluje. Jasné, že viem. Keď sa začína roztáčať celý ten seriál, ty už vieš, ako to skončí to, ako sa hrá potom? Opačne ideš na to. Čo ti robí radosť v živote? Lebo nebáme sa teda o takýchto krutých veciach. Ježiš, moje dieťa najviac na svete. Ty máš dieťa? Áno, Janka, ale no tak. To som naozaj nevedela. Ale Janka. Tak podcast si vedela, dieťa nevieš. Ale vieš, čo je na to, Miško, najavšie, že tá Januška bola v tom podcaste. Ale asi sme sa rozprávali iba o nej, neviem, čudné. Mám 9-ročného syna. 9? 9-ročného syna. Toľko vecí ty učíš. Máme prekvapenie. Nie 9 synov, 9-ročné. Ako sa volá? Matúš? Áno, niekedy vás môžem predstaviť, keď chcete. Chodí do školky? Vieš čo, už 9 rokov. Nie, má 9, Vlado, tak do školy už. Do školy. Pozri, ja keď som mal 9, som bol ešte len prvák. No tak... A pozri, ako ďaleko si to potiahol. Na 72, dobre. Nie. Čo teba čaká? Čo ťa čaká v najbližšie dobe, aby sme vedeli, na čo sa tešiť? Robím aj iné veci, točím aj iné seriály, takže tam zatiaľ akože ešte je nejaká práca, o ktorej viem, že bude. Veľmi rada by som si toto leto trošku užila, akože si oddychla, ale je to také náročné. Teraz človek nevie, čo bude zajtra. Tak, ak príde oddych... Oddychni si dobre. Ježiš, ďakujem veľmi pekne. Na ďalšie krásne postavy, ktoré bude stvárňovať. Ďakujem pekne. Miška Majerníková na štáminu. Ďakujem vám pekne. Miši, ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem. Papa. Ešte si posedí u nás. Ostávam tu. Ešte si ťa užijeme chvíľočku. Ešte chvíľočku, ale naozaj už iba sekundy. Aj my vás. Lebo toto už je naozaj sný koniec. Želáme krásny večer. Ďakujeme za pozornosť. Verím, že sa vidíme na budúce. To je také u gynekologa podobné, nie? Áno. Dočisto, jak tam. A nebuchneš sa tam dozadu v to... Sa buchol do teba, už sa do teba buchol. Koľko máš rokov? 63. Človek s veľkým Č. Otec všetkých jeleniov. Ten, čo má kamarát s veľkým K. Obrovské jelenie stádo. Priateľ s veľkou P. A od novembra nečakal. Ktorá? Teraz, že dá... Dobre, priateľia, poďme na to, štartujeme záznam. Všetko najlepšie, Majo. Musím sa pamätať. Majo. Majo. Včielko, Majo.